Ahojte, moje meno je Roman Srnka a dnes sa ideme pozrieť na to, čo vieme o novom pripravovanom iPhone 15. Spoločnosť Apple predstaví v roku 2023 4 samostatné modely. Zariadenia by mali prejsť malou zmenou dizajnu, mali by prísť vylepšenia zadných fotoaparátov a samozrejme dostane nový procesor verzie Pro. Všetky tieto novinky, ktoré nás čakajú v septembri, som si dal do jednotlivých bodov, v ktorých sa pozrieme na zmeny, ktoré prídu s novým modelom. Prvá zmena je nasledovná. iPhone 15 bude mať tenšie rámčeky okolo displeja. Aktuálny model iPhone 14 Pro má rámčeky 2,2 mm okolo displeja, kdežto tento iPhone 15 Pro bude mať rámčeky 1,5 mm. Kedy bude toto zariadenie odprezentované? Tieto nové iPhone 15 by mali byť odprezentované na novej keynote, ktorá bude v septembri 2023. Na tejto prezentácii by mali byť odprezentované aj nové hodinky Apple Watch Series 9, Apple Watch Ultra a všetko by sa to malo konať 13. septembra 2023. Následne o 2 dní na to, 15. septembra by mali byť spustené všetky predobjednávky a ďalší týždeň 22. septembra by mal byť spustený predaj. Zaujímavosťou je, že displeje pre tieto nové iPhony vyrába Samsung, presnejšie ich dcérská spoločnosť Samsung Display, ktorá bude vyrábať displeje pre všetky 4 verzie. Poďme sa pozrieť na cenovku. Základný model iPhone 15 by mal na Slovensku stáť 999 eur v tej základnej verzii, kde máte tú najmenšiu pamäť. iPhone 15 Plus by mal stáť 1149 eur, iPhone 15 Pro by mal stáť 1449 eur a iPhone 15 Pro Max by mal stáť 1699 eur. Ceny sú vyššie ako pri minuloročnom modeli 14 Pro, ale očakáva sa, že bude väčšia začiatočná kapacita, to znamená, že iPhone 15 Pro by mal štartovať na 256 GB, kdežto minuloročný 14 Pro model štartoval na kapacite 128 GB. Zaujímavosťou je, že spoločnosť Apple osadí do všetkých 4 variantov 48 megapixelový snímač, aj keď sa môže zdať, že Apple použije do všetkých zariadení ten istý snímač, opak je pravdou. Zariadenia sa budú značne medzi sebou líšiť. Čo to znamená? iPhone 15 Pro bude mať väčší snímač ako základný iPhone 15, čiže dokáže absorbovať viacej svetla za zhoršených svetelnostných podmienok. To znamená, že fotografie z iPhone 15 Pro budú viac kvalitnejšie, viac čistejšie ako pri klasickom iPhone 15. Už niekoľkokrát uniklo na internet, že pri iPhone 15 Pro nás bude čakať zásadná zmena. Pokiaľ si teda kúpite model iPhone 15 Pro alebo iPhone 15 Pro Max, prepínač na tichý režim navždy zmizne. Nahradí ho tzv. Akčné tlačidlo. Táto zmena prichádza až po 16 rokoch, kedy tento prepínač prišiel vôbec na trh pri prvom iPhone 2G, ktorý bol ešte predstavený Steveom Jobsom. Technologický gigant sa chystá do zariadení implementovať väčšie batérie. Predbežne sú správy o tom, že by mal byť nárast o 15%. iPhone 15 Pro Max dostane periskopický objektív, ktorý by mal zabezpečiť oveľa lepší optický zoom než súčasný teleobjektív, ktorý dosahuje maximálne trojnásobného optického zoomu. Apple svoj periskop prvýkrát použije v modeli 15 Pro Max, to znamená, že pre užívateľov, ktorí majú v pláne si zakúpiť 15 Pro, tento periskop nedostanú a budú mať rovnaké priblíženie ako pri modeli 14 Pro. Na záver, asi tá najzásadnejšia novinka, iPhone 15 by mal prísť s USB-C konektorom. Taktiež nové modely by mali byť v balení vybavené novým pleteným nabíjacím káblom, ktorý by mal byť viacej odolnejší ako súčasné káble, ktoré boli doteraz pribalené. Poukazujú na to rôzne zdroje, ktoré hovoria, že tieto káble by mali byť v rovnakom farebnom vyhotovení ako samotné zariadenie. To znamená, ak si kúpite napríklad Space Gray verziu, tak dostanete šedý kábel v balení. Na záver by som chcel poznať váš názor, čo si myslíte o novom pripravovanom iPhone 15, či je pre vás tento nový model atraktívny, či zvažujete kúpu alebo ostávate pri vašich starších zariadeniach a majte ešte krásny deň. Ahojte.